Vojto Arc je uznávaný šéf-kuchár. Ako mu trávi na Silvestra, respektíve ako trávi Silvester? U mňa je to trošku zložitejšie, pretože ja som na silvestrických práci. Kuchári vždy majú najviac roboty, tak robia väčšinou v reštauráciách alebo na nejakých akciách, takže tej domácej pohody si cez sviatky moc neužijú, ale keď je čas, tak samozrejme sa doma vyhrajeme s takýmito aj jednoduchými vecami. Niekedy v tej jednoduchosti je to krásne veci. Hej. Nemusí to byť od náročných surovinách, ale niekedy aj z zlatých jednoduchých vecí, ale musí byť nápad, sa dajú spraviť vynikajúce veci. Dneska sme robili napríklad kuracie kari, to sme jednoducho len napácovali, som povedal, to je kuracie, kvalitný kečup potrebujete, čo ja počúvam Heinz, ale nemusím teraz značky spomínať, sojová mačka to je jednak jednej, korenica zmes garam masala, to je koriander, biele korenie, klinče a tak ďalej. Sa to namarinuje to mäso na celú noc a potom sa spraví jednoduchý základ, čiže najemno nakrájaná šalotka, najemno nakrájaný cesnačík, najemno nakrájaný čerstvý ďumbier, zázvor a čili. Na olivovom oleji sa len dosklovita, sa naparfumoval ten olej, sa to orestuje, na to sa hodí to mäso, zarestuje, podlieje sa vývarom a nechá sa 20 minút dusiť a na záver sa hodia len nalúpenie nakrájaná biela cibula, čiže veľké kusy cibule a nakrájaná paradajka sladká a potom máme petržlenová vňať a koriander. A veľmi jednoduché, to je polhodinové jedlo, ktoré sa dá spraviť vo veľkom, je to zaujímavé. Vedeli ste, že sa jedli brány? Áno, V Bratislave? aj v rámci záležitosti sú úplne staré recepty, ktoré čo vlastne dokonca málo kto vie, že normálne losos bol tradičná surovina a pokrm v Bratislave. OK, tak šťastná Silvestra. Šťastné.